Začalte tu ďalšie video a pardon, že tu je taká tma. A dnes som chcela ukázať haul, že proste sme boli v Poľsku a čo som si kúpila. A ešte opravím svetlo a nie som tu. Myslím, že môže byť. A mohli by sme začať. Asi by som začala vecou, ktorá v haulu nesmie chýbať. A to sú topánky. Ja som si kúpila takéto topánky, ktoré majú na boku napísané LOW, také čierne s bodkami a ružové, majú vlastne to tak tvrdé. A super, mne sa veľmi páčia, sú mi veľmi pohodlné, myslím, alebo som ich skúšala tam a už potom vôbec, ale sú dosť pohodlné. A vlastne sú na stupne zip. A preto sa kúžo. A tú najhlavnejšiu vec si potom nechám na koniec. Ale to je najväčšia vec. A najdrahšia teda. A proste táto vec, čo mám teraz, ukážem páčne, že som tak dneska, ale ja sedím tak, kde mi je teraz. A vec, čo mám teraz, ukážem, je tu viac. Sú 4. Takže... No, čiže mám tu takýto prasačí nos, čiže tak, a k tomu Instagram už to mohol vidieť, lebo som s tým pridávala fotky a ďalej tu mám takého zajka, ďalej kačičku a psa. A v komentárach poste, ktoré mi sedí najviac. A ideme na poslednú záverečnú vec a to je obrovská, tak nie až taká, je nejaká taká. A ukážem vám ju, doplňu ideju, chvíľka na Peťa a už myslím, že si viete. Ježiš, je to klamská hlava. Je to myslím životnej veľkosti, ale neviem to presne. A je to krásna klonická hlava. A kto by si ju chcel kúpiť, no tak už nemajú tam, ale dostanú tovar, neviem. Myslím, že v takom mesiaci, jak je teraz, neviem, aký je mesiac. A čiže majú rôzne farby, táto bola posledná, čiže sme ju stihli. Stála 20 eur a proste je to super. A to by bolo koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a čau!